Chcem vyjadriť naozaj obrovskú vďaku za podporu, ktorej sa mi v tomto prvom kole dostalo. A chcem ich uistiť, že urobíme všetko preto, aby v druhom kole zvíťazil prezident, ktorý slovenskú spoločnosť upokojí, zjednotí, ktorý urobí všetko preto, aby Slovensko zostalo bezpečnou a mierovou krajinou, ktorý nebude podporovať konflikt, ale zmierenie, ktorý nebude podporovať vojnu, ale mier a ktorý nebude ohrozovať suverenitu Slovenskej republiky, ale naopak bude suverénny postoj Slovenskej republiky hájiť na všetkých zahraničných fórach a vždy na prvom mieste bude mať záujmy Slovenskej republiky a občanov Slovenska. To je tá moja politika a tá moja myšlienka, s ktorou pôjdem do druhého kola, lebo som presvedčený, že Slovensko potrebuje v tejto situácii práve takéhoto prezidenta.